Krásny deň! V tomto videu by som vám rada ukázala, ako si uľahčiť tvorbu dierok na prešitie podšívky, ako si to zjednodušiť. Ideálne je, ak použijete linkovač. Miesto pravítka a ceruzky, ktorým by ste si tú zložitosť značili pomocné body a potom rukou vykreslovali čiaru, kde budú dierky, tak vlastne môžem použiť linkovač, ktorý si nastavím tak, aby som mala dierky približne 3-4 mm od okraja a vytvorím ním vlastne takúto líniu, ktorá nie je príliš viditeľná, ale je dostatočne viditeľná na to, aby som vedela, kde mám robiť dierky. Potom buď môžete ísť klasicky roztečníkom, ktorým dierky naznačíte, a priebojníkom a gumovým kladivom ich prebijete, ale to budete najprv značiť a potom prebíjať jednu po druhej a to zaberie dosť času. Takže mám zjednodušenie, pokiaľ máte takýto viachrotový dierovač, tak je ideálne použiť ten. K viachrotovému dierovaču potrebujete pevnú podložku, na ktorú si ešte položíte vrstvu kože a potom až teda ten kožený diel, ktorý budete prebíjať. Je potreba vždycky použiť kovové kladivo v tomto prípade, pretože s gumovým by to nešlo tak dobre. Takže párkrát buchnem a skontrolujem, aby mi to naozaj prešlo aj cez vrstvu podšívky. A ako vidíte, v týchto zaoblených častiach nie je možné použiť ten viachrotový dierovač, takže vždycky s viachrotovým je potreba mať aj jednohrotový, ktorým si vydierujem práve tie oblasti, kde nejde použiť viachrotový. Naznačím si ním vždy len tú správnu vzdialenosť a potom pokračujem znova viachrotovým. A takto vlastne veľmi urýchlite tvorbu dierok na podšívku. Moje meno je Karolína Částková, som lekárka a lektorka kurzov šitia barefoot topánok a ak sa vám tento tip páčil, dajte mi like a sledujte ma pre ďalšie tipy.